prekladačka na takým umelým chodníkom. Toto nie je akcia, ktorú by ste mali ísť ako prvú stovku v živote, určite nie. Dúfam, že mám natrénované. Išiel som túto stovku aj minulý rok, vtedy bola ľahšia, bol to 0. ročník. Podľa slov organizátora je tento rok ešte ťažší než minulý, vlastne snažil sa ho vylepšiť a zjavne ho vylepšil. Takže uvidíme, aké to bude náročné. Popršalo nám, takže terén bude väčšinou veľmi mäkký, platistý a šmiklavý. Takže uvidíme, čo zažijeme. Ako sa obuť na niečo takéto? Ideálne sú v podstate tenisky do terénu, ideálne nejaké nepremokavé, s nejakými nepremokavými ponožkami, s návlekmi na nohy a tak ďalej. Ale akože nečakajte, že budete mať suché nohy, určite. V prvom rade bežíte, hej? Bežím, áno. Aj keď teda táto akcia sa príliš nebeží, ona sa skôr chodí. Ten terén je taký náročný, že väčšinu toho terénu musíte prejsť a ste radi, že ho prejdete po 2 nohách ani 4 nožky. Určite to nie je akcia pre bežného bežca. Je to akcia pre človeka, ktorý je pripravený na to, že na tej trati strávi viac ako 24 hodín, možno aj dlhšie ako 30 hodín. Hlavně to dojít. To je důležité. Loni jsem maloval vrtulník se záchrannou službou, protože kamarádka tam hodila salto 3 metry dopředu a 3 metry dolů. Nechci to vidět znovu. Dobre, kamarádka je tu znova? Je. Je? A beží? Beží. Each tour, it's a new experience. The organizer, my friend is Patrick. This is a family, and last year my time was 28 or I hope tomorrow same time. This is a Hoka Speedgoat 5. Yeah. But it's not too new. It's about 7,000 kilometers and a lot of more kilometers. Aká je motivácia, že prečo vlastne sa prihlásiť na takýto pochod? Lebo sa človek vyčistí hlavu, lebo zažije niečo úplne iné a spozná som seba. Cieľom je dôjsť do konca v zdraví. Idem do toho s rešpektom, dúfam, že sa mi podarí dojsť do cieľa a uvidím, aký bude terén, ako to pôjde v noci. Traily asi 1,5 roka a predtým som behala takže možno 2-3 roky, ale veľmi, veľmi malé objemy. Ale táto vzdialenosť bude pre mňa prvá. Tie hory milujem, chodím tam aj turisticky, aj bežecky a je to úplne niečo iné, keď človek ide na kopec a proste vidí to tam. This is my first pomagim, so I didn't prepare that. I'm drinking my beer and preparing for sleep and that's all. You? I had been yesterday. It was yesterday. Sorry, I didn't drink beer. So I had been last year, and so I more or less know the track. So I think I will not have so big surprises like Mark. This is my first time here at Považim Stovka. Yeah. But in the long term, I had some 100 kilometer runs, so I will do it. No, já si neodvažuji odhadovat, ale rád bych to dal aspoň do 30 hodin. Odtiaľ prídu rozbitý, zničený, to není dobrý nápad, no, že to tam musí byť, no tak je to pravda. Prvá kontrola je nad kameňolomom. Nemusíte sa úplne naháňať, tá šipka sa dá potiahnuť, lebo tam je strom a za tým stromom je 100 metrov do kameňolomu. 16. Táto kontrola je troška nebezpečnejšia, tu tam natiahnuté fixné lána. Nikoho nenutím, keď sa niekto má závraťte, bude sa mu to nebezpečné. Je to v poriadku, napíšem mu 3 hodiny, nič sa nedeje. Budú tam párky, budú tam nejaké nátierky a tak ďalej. To bude taký ako ranný sortiment. No, niekomu na obed, ale ranný sortiment. Skalný nôž a v ňom sú vytesané schody. A po tých schodoch vidíte na vyhliadku straka, kde bude kontrola s fixkou. Ale bacha, ešte nie je koniec. Ranč Tostá hora. Je tam mŕtva občerstvovačka, je to krásny ranč. Je to otvorené, normálne vojete dovnútra. Sú tam gauče, sú tam stoličky, sú tam stoly, môžete tam ležať, spať, odpočívať. Je to mŕtva občerstvovačka. Nikto tam nebude, iba v nedeľu cez asi 6 hodín tam bude taká partia ľudí, ktorá vám pomôže s občerstvením. Na pohodičku sa budete viesť do Melčíc, po širokých cestách. Ďakujem!
příklad chemie. To je pro ty hladový na zítra. Na zítra a na polejtří. Patrik je šikovný, že vám udělá pěkný víkend, nejenom den. Před závodní večera jsem si koupil přes 150 km ještě v Čechách. Ne, Běrám, končí, ten mám na cestu zpátky. No, jinak tady mám špunty do uší a lékárničku, kterou sebou neberu, vazelínu na zítřek na ráno, ale taky už sebou neberu pak nohavičky proti bordelu do bot a hůlky, až jsem zjistil, že s nimi je to fakt lepší. No, jinak oblečení, taková klasika, goráčavka pro jistotu, flíska, dvoudílné trenky a kompresky. Mám takový super model od Petzlu, minimalistický, že ona je opravdu maličká a že vlastně ta baterka je vzadu na zadní části hlavy, je úplně malinká a má vyměnitelnou dobíjecí baterku. A to má teda Petzl takovou srandu a je velmi pohodlná, hrozně dobře sedí na hlavě, neskáče. A čo vás tento rok teda motivovalo pro scénu? Manická nerozvážnost. Vidíme. Marek nám nejspíš uteče, ale tak nevím, jakou má formu teď. Šetříš se. Není co šetřit. Dobre, držíme palce. Děkujeme. Ty čísla tady se nepřidlávají, jo, nikam, že ty nechávají, se zapisují kontroly, ano? Tam někde budu, no, ale... Těšíte se vyspatý? Ani. Obavy mám. Trébu. Chcete být prvý? Liško, tak asi pečeš ten koláč. Môžeš googliť recept. Berte to tak, ten, kto trénuje poctivo celý rok, nemá s tým problém, takže úplne v pohode. Čo teda trénuje? Neviem. My sme sa prihlásili na každú hlúposť. Výborne, takže vy sa všetci poznáte navzájom. Samozrejme, že my sme tu jedna veľká rodina. A idete bežať nejak tak... Áno, s týmto rúbsakom je to bežím. A toto je čo, na energiu? Nie, to je to som vám zobral deťom. Lebo nič iné som nenašiel. Úplně jiná zátěž, když člověk jde takhle po vlnkách a jsou opravdu těžké ty terény a je úplně jiné, když se prostě 2 hodiny jde konstantně do toho stoupání. Já si myslím, že tohle to mě zničí víc. Takže já si myslím, že jako náročností určitě to bude minimálně na úrovni těch náročných evropských závodů. Tak určite, že stovka považím aj o tom, že sú tam kopce, ktorých názvy síce ľudia nikdy nepočuli, ale zapamätajú si ich na celý život. Nie je žiadne tajomstvo, že prinášam posolstvo. A preto na stovečku považím, len blázon sa odváži. A keď vám na trase náhodou zredne, to znamená, že už to cez chlapy vedie. Trasa síce od mladej pušky, no donúti ťa zložiť z pušky. Z vôle aj odvahy, no a ak zdoláš nástrahy, nepocítiš žiaden bôl, užiješ si čarohôr. Spokojný si velice, keď už vidíš melčice. Celý potom radosť máš, že lednické skalky v ďalke dva rozoznáš. Som nevedela, že tak rýchlo už budeme mať. Však my sa o vás postaráme.
Ja tam cez dielu sa myslel kampu. Jonťa. Bolo tam zápka veľká. Ďakujeme. No určite tam. Ešte sa. Pomeň. Já si nepamatuju, že bychom se potkala někdy s nějakým zvířetem tady v Evropě, v lesích. V lesích jsem nosila zvoneček, když jsem byla nějakou dobu jsem žila v Japonsku, tam jsem musela nosit zvoneček, tam to je povinnost. Ale tady se asi už těch medvědů nebojím. Tady jich tolik není vlastně. Perfektné. Počasie si dobre vybavil. Výhľady by mohli byť lepšie a krajšie, ale je to zábava. Čaute. Čaute. Pohodička. Krásne. Dobre, musím sa ponáhľať, lebo nesmiem tvoj limit, ktorý neexistuje. Čaute. Ako sa vám zatiaľ beží? No, ale jo. Je to paráda. Prostě málo technický, zatím nic moc exponovaného, neklouže, nic, já nevím prostě. Pohodový. Pohodový. Ne, super, fakt krásná trasa, jakože tam to bylo bomba. No čo? Kde máš pánička, čo? Prečo mu zdrháš? Ten by to mal na tú 12 hodinovku. Aha, hozri, ešte aj naspäť si to dá. It's a real problem because this place, I remember, it's a very dangerous part. Kde budem, na Jojce? Áno. Výborne. Záver, už sme tu. Tatieri, už okubáni. Koľko máme náskok? Náskok? No jasne. Proti komu? Super, pivko, super. Výborné, nič tomu nechýba. Ja som ešte jedno pivo. Ja sa medzi tým spýtam vás dvoch, že aký úsek trasy sa vám zdal zatiaľ najťažší? Pre mňa toto, čo bolo tu. Chlapi. Chlapi? Poznáte nejakú partiu tu, alebo... Peťa napríklad. Aj Honza, ktorý tu 5 rokov odpovedal, tak už utiekol, tak aj Honzuko poznáme, no. Už to robím zo pár rokov, takže som stretol veľa ľudí, no. Myslím, že to nejtěžší máme za sebou. Ještě lednické skalky jsou těžké, ale já hodlám dojít do cíle. Ešte si to užívate, alebo už sa tešíte do cieľa? No ještě neteším, ne. Užívám, samozřejmě. A mám si dobře, protože Jana je za mnou. Jestli taky vydrží až do cíle, tak asi to budu strašně moc užívat. No, je to kruté. Ako sa cítiš? Dobre, lebo už
6 alebo 7 km do cieľa a ja končím v polovici. Paráda. Detská trasa. Ďakujeme. Díky. Všetci sú usmiatí, veselí, tešia sa stráte. Nebol tu niekto, ktorý by zaprotestoval. Zatiaľ je to úplne na špičkovej úrovni. Zlepšili sa časy. Nie, bolo to také rovnaké. Hore, dole. Keď sa človek nevie rozhodnúť kam, tak určite hore. OK. Že za svitania prísť do cieľa, to by bolo také pekné. Začať nedeľu. Musím povedať, že z tých stoviek, čo sa behajú na Slovensku, táto patrí k tým najzaujímavejším. A nikdy by som netušil, že práve na Strednom Považí sú také krásne miesta. Ale akcia sa beží cez zrúcaniny hradov, cez jaskyne a podobne, takže je to veľmi, veľmi také zaujímavé a veľmi nezvyčajná trasa. Máte tu bežcov, ktorých poznáte a máte niekoho, kto vás prišiel podporiť? Nie, tuto Alebo nie. počkať potom do cieľa? Nie, to v prvom rade nikdy neviete, keď do toho cieľa dojdete, v akom stave. Takže čakať v cieli je celkom náročné, takže nie, nemám. Idete na to na ledenskom hráde? Ďakujem. Čau. Ako sa šlape? Vynikajúco. Stále lepšie a lepšie. Ako to ide? Hore. Prichádza tma? To je dobře, aspoň nebude vidět na naše tváře. Aké sú schody? To člověk jinde nezažije. Aký bol posledný výhľad? Neviem. Nepozeral som sa. No čo, tešíte sa na tmu? Ja vždy. Keby som bol sám, to bolo krajšie. Milujem v noci chodiť sám. Chceš si deť sám? Treba odbehnúť. Prečo červená tá čelovka? Lebo keď si zapnem bielu, tak sa ti zle díva. Vidím pod nohy, vidím všade, ale keď bežíš, tak potrebuješ mať biele. Ale takto len pri strete s človekom. Zdrháš mi? Díky, kámo. Poďte do ženu. Zdravím. Ahoj. Akože je to tu parádne. Elektrolyty. Štandardne pomaranč, posol, hlavne veľa soli, magnézium, orechy, mandle, energia, sladké. Niekto má radšej sladké, niekto má radšej slané, takže to je všetko na tom, ako je naučený ten bežec. Vegánsky parky. Jak moja dcera. Nejaký opaj. Odbabišená. Ako sa vám zatiaľ beží? Ako party? Na parádu. Na parádu. No keby to nebolo také. Tieto lednické skálky boli teda... Ale nebolo to, ja som sa toho bol viac, ale to bolo také krátke. Máte aj nejaký slogan, čím sa podporujete? Mám taký, že už iba 70 km do cieľa. Ako sa beží? Super je. Moje nepřítelky, to je za mnou. Takých 15 minut. Kto sa bojí? My nesmí do lesa. Ahojte. Vás si len radná, ďalko. Je to nejaké moc běžecké, to jste neříkali. Teraz by malo byť 5 km do hora. A to máme prvú bežkinu. Druhá bežkina. A povedz im, prečo bežíš považskú stovku.
Ja to mám taký domáci pretek, lebo ja som tu na odtiaľto kúsok, tak ma to zaujalo, že si pobežím také svoje kopčoky. A ako to ide zatiaľ? Výborne. Tie kopčoky sú také, ako ich poznáš? Alebo... Vôbec nie. Po tých stoch som určite nešla. Patrik našiel nové trate, o ktorých si netušila. Určite. Hlavný organizátor sa volá Patrik Mikuš a toto sú Mikušovce. To ja ich neberiem ako klientov, lebo toto všetko, čo je, to je dobrovoľné, či z našej strany alebo z ich, všetko majú k dispozícii. Tak pokračujeme. Do Horného Strnia na guláš. Čo to je? To je to, čo Paťo objednal. Tu vidím zozadu tričko nejaké špinavé, čo to bolo? Mám špinavé tričko dozadu? Áno. Som ho pogrcal. Trošku. Je to hlina. Trošku som sa vyváril, hej, ale... Kde? No, viackrát na rôznych miestach. Najlepšie tak niekde okolo 30 km asi. Každým ďalším checkpointom je to ťažšie alebo ľahšie? Pre mňa určite ťažšie teraz. Nebýva to tak vždy, ale dneska už sa trápim celkom slušne. Samozřejmě kilometry přibývají, je to těžší. Sa beží? Beží sa ešte? Slabšie. Už slabšie? Už je to cítiť, ale inak ako super. A je cítiť terén, alebo dĺžku, alebo čas? Rozbité nohy aj všetko. Aha. Myslíš si, že tento ultramaraton môžeme porovnávať s nejakými medzinárodnými? Určite bezkonkurenčne dokázal by som to porovnať či už s švajčiarským Scenic Trail. Ten je síce vo vyšších nadmorských výškach, ale dá sa to porovnať parametrovo obdobné. Transylvánia, len tá jarná, tam je veľa snehu v Rumunsku. A mohol by som, nechcem teraz menovať, ale dá sa to porovnať s ultrabehmi v Európe. Určite áno, má to európsku úroveň, čo sa týka náročnosti. Vítam, ďakujem. Vaše gratulujem, perfektné, krásny čas, som rád, že si prišiel. A ja som rád, že som prišiel. Pre mňa to je dosť ako neuveriteľné troška. Akože viem, že sa to dalo dať takto rýchlo, ale nečakal som, že sa to podarí. Máš plány na budúce to sťažiť, aby sa to nepodarilo po tých 20 hodín? No, není to môj cieľ. A ja som to nesťažoval ani tento rok, ja som mu iba napriamoval tú trasu. Čakal som určite, že pôjdem dlhšie. Dlhšie? Nemyslel som si, že dám po 20 hodín, ale to bol taký sen dať po 20, hej. A čo mu vďačíš teda tomu, že si to dal pod 20? Neviem. Pod 19. Pod 19. Musím ti pogratulovať a pomenovať ti k výhre Zlatého Cepínu. Túto čiapočku. To nechaj pre druhý. Ty si víťaz Zlatého Cepína, je to veľmi vzácne. Tak ďakujem pekne. A ako nechal by som byť ďalší. Nie, má to vždycky prvý muž a prvá žena. Tak cítiš sa ako víťaz, alebo? Máme tam všade napísané, len niekde sa ani dobre vidieť. Jak mala tu byť moja manželka, tak idem jej volať. Som na neho pyšná. Krásná furkufrová. Závěr už tak trochu bolel, ale jako nebyl to tak hrozný. Ale jsem to čekal možná i horší, trochu nějaký ty skály, že tam jako... Ale jako dobrý.
Táto trasa nepozná limity, ani táto akcia. Není to žiaden limit, neexistuje limit. Takže posledných očakávaš kedy? Možno, že pondelok o 1 ráno, o 2, o 3, o 4. Možno, že pôjdem s nimi ten koniec. Uvidíme. Já jsem původně byl přihlášený a nějak jsem si odrovnal záda při plnění pračky. To je nebezpečná činnost. Ale jako bolí mě celý člověk, to jo. Gratulujem. Perfektný výkon. Tolik jsem nebyl dívala. Zlatá stužka je? Vidím, že je. Jo. To bylo docela jednoduchý. Ano, aj poďme. Stretli ste nejaké zvieratka? Jo, muflona. A ten se rozeběh proti mě, než uhnul nejdřív. A pak ještě jelena jsem viděla. Čiže vyzeráte byť spokojný, aký bol beh? No, v začátku to bylo úplně strašný, ale nakonec to je o hodinu a 20 minut lepší čas než vodní, takže pecka úplně spokojen. Dobrý North Face, ale ty kaničky jsem trafil nepovedli. Oni se nepovolují, ani nepovolují vůbec. Běžte do toho po hlave, ničeho se nebojte, užijte si to a ty bolavé nohy za to stojí. Mali ste nejaký cieľový čas, alebo... Dobehnúť. Dobre. Nohy bolia? Motivační slova. Na toto máš dať o niečo veľké. Asi nevzdal. Čo si dostanete po takom intenzívnom zážitku? Asi sprchu, půjdem najem, pak budu spát, pak vstanu, zase se najím a zase budu spát a tak se to několikrát opakuje. Ja zase tým spánkom to nepreháňam. Ja dneska tak 3 hodinky a ja skôr radšej pôjdem skôr dneska večer spať a zajtra si pospím troška dlhšie a to mne stačí väčšinou. Ale jedlo, veľa jedla. Pôjdem na burrito proste, jackfruitové. Myslím si, že dobre. Asi najdlhšia bežecká trasa moja. Akože oficiálne 100, aj výškové. A myslím si, že super, že dobre sa išlo. Pohoda. Ja som si všimol, že vyzeráte, že ešte ani raz nepadol. Že... Asi raz, alebo možno 2-krát iba. A v čom je váš trik? Nové botasky máme. Silný zážitek. Áno, sorry. Sa vám bežalo? Máme skop. Paťo, jak sa ti spalo? Nie, ty kokos, konečne po 2 dňoch môže byť. A koľko si vlastne spal? Neviem, 2 hodiny? Čo si reportážne. Zdravím. Dobré ráno. Dobré ránko. Tam se blištivě. Až si mám čas do cíle. Paráda. Bar, krása, Michal, krása. Tebe gratuluju. Ale jinak to bylo dobrý, mi se to líbilo. Takový relax. Aktivní dovolená. A toto môže byť, lebo vidíš, že táto vôbec není vidieť. Are you happy with your form? The performance you gave today, are you happy with it? The plan was to finish it and do it. Okay. This was the plan. This is the first time and no last time. I don't think so. I don't think so. I was trying to hug the tree
to slow down. This is the all my art. považí style, yes. Je to veľký kolotoč, ale hodnotím to veľmi pozitívne. Mám z toho veľkú radosť, bežci majú z toho veľkú radosť. Myslím si, že to vyšlo výborne tento rok. Dôkazom toho, že som spokojný aj to, že minimálne takých 16 hodín tu nebude posledný. Ešte má čo robiť, takže to je pre mňa znak toho, že som úspešne zvolil dobrú trasu. Bola tam veľmi silná elita československá bežecká, lebo to boli silné mená ako Aleš Sedlák, Maťo Oravec, Tomáš Klimša a mohol by som pokračovať. Takže chalani tam naozaj udreli extrémne časy. A ten stred, to sú veľmi dobrí bežci, klasický, to je ten priemer, takže to je také hlavný nával počas nedele. A potom sú tam takí bežní turisti, takí železní oceloví, ktorí možno prídu až pondelok nad ránom, ale prídu, lebo sú odhodlaní a chcú prísť. Zúčastnených na tejto stovke bolo celkovo 120 ľudí štartovalo. A bolo to asi tak, že 30 niečo 50-károv a 90 niečo 100-károv. Určite áno, jesenný termín je prioritou. Či už to bude neskorší novembrový alebo takýto koniec oktobra. To vždycky súvisí podľa nejakého počtu víkendov v mesiacoch, čiže aj v rámci toho, aby nám vyšiel ekut, extrémna kombinácia ultratraily, čo je teda stovka považím, Lovčení s turistickým rokem a Pražská stovka. To je taká trojkombinácia, za ktorú sa získala medaila. Kam sa môže človek zapojiť vďaka účasti na tejto stovke? Môže sa zapojiť do hodnotenia Československého pohára v ultratraily. Takže toto je vlastne jediná súťaž, do ktorej sa dá zapojiť vďaka tomuto behu. Takže o rok zase!